Výborná! Víš, keby ho Janko kopíroval, Melicherčík, ale to je nič. To je nič, oni všetci budú takto pozerať. Nevadí, Marek, vyjde ďalšia, hraj Marek, hraj! Každý ráča! Očo! Pán tréner! Pohádku! Hraječky! Výborně ještě! Lopta volá! Hej! Lopta volá! Otočníko do múru! Dobre, Feri, dobre. Poď Marek, no, poď Marek, počkaj na Mareka ešte. Marek, hlava, Marek! Boha, daj mi. Marek, vynikajúco! Kto, Kosačík? Nie, Marek Mikolajčík. Marek Mikolajčík, tu začko. Fero, Leona! Marek, dobrá! Hej!